To je ako Boží hrob v modre. A tuto je taká studnička. Tuto by mal byť studnička. To je vymurované. Si objavila som to. Zázrakom. To je nejaká skala. Alebo múr. Tuto. Takže niekto potrebuje kradnúť alebo sa kurviť a nešíriť vieru, čo je ako jasné. A ani jeden pozemoček, že nie je nikoho, kto tu býva. To je jasná vec. Sfalšované všetko, ako vždy. Dobre.